podporný projekt pre pomáhajúce profesie vznikol z takej potreby venovať sa nie len prijímateľom sociálnej služby, ale venovať sa aj poskytovateľom. Chceli sme poukázať na to, že táto práca je namáhavá, stresujúca, prostredie je náročné v rámci všetkých vecí, ktoré sa v zariadeniach dejú, a preto sme chceli ukázať na to, že je potrebné energiu a baterky dočerpávať. Dať tým zamestnancom to, čo im patrí, čo možno v súkromných sektoroch je samozrejmosťou, ale u nás to také samozrejme nie je. Stretávame sa aj s tým, že prídu účastníci na náš program a nám berú akoby robotu z ruky, lebo sú není zvyknutí, že môžu sedieť, že si to môžu užiť, lebo sú vždy zvyknutí len na to, že ja dávam tú službu, ja dávam ten vklad a zrazu sa stará niekto o mňa. Sú to možno prvé skúsenosti s tým, že aha, na mňa sa niekto pozrie aj z druhej strany, aha, niekto ohodnotí moju prácu a vidí, aké je to náročné, ako aj ja potrebujem ošetriť v tom celom procese, takže ja som veľmi vďačná a zároveň hrdá na to, že sa nám to podarilo. Môže si každý vybrať, čo má rád. Trebárs niekto má rád len tak oddychovať a relaxovať, niekto má rád športovať. Pre mňa je tá obrovská pohoda, ktorá tu je, tí ľudia, ktorí sú tu, že vytvárajú naozaj pre všetkých ľudí, ktorí sa zúčastnia, takú tú atmosféru lásky, že rozdávajú tú lásku a proste tú pohodu, pokoj v duši, ktorú chceme hľadať všetci. Vážime si veľmi to, asi aj mene všetkých by som povedala, že nájdeme na tých pobytoch aj na tých stretnutiach ten pokoj, duševnú pohodu. Aj tí organizátori a všetci ostatní vnímajú to, že aká je tá práca veľmi ťažká, a že naozaj tí zamestnanci potrebujú tú podporu a že stojí niekto za nimi. Vždy sa u vás cítime naozaj veľmi dobre. Tešíme sa, že sa môžeme zúčastňovať týchto krásnych akcií, ktoré nás spájajú aj ako zariadenia vo všeobecnosti, ale aj nás s vami. Ste úplne úžasní ľudia, takže naozaj sa veľmi tešíme a vždy sa k vám veľmi radi vrátime.